No a ako vyzerá toto na Formule 1, jak sa to robí? No idú tu... Nie, to robia auta. Nebuchla som si teraz. Začínam tento vlog možno trošku netradične, začínam ho v obci Prochod, kde som prišiel moderovať jeden benefičný ples a aby ste si nemysleli, že len chodím všade za ťažké love, tak tu do vlogu hovorím, že som to moderoval bez nároku na honorár. Ale nakoniec som aj tak niečo dostal, hej? Dostal som kvety pre moju pani manželku, dostal som kvety pre seba, dostal som prochodský alkohol, takzvanú rýžovku a dostal som drevené srdce. Prochod, ďakujem vám veľmi pekne, boli ste naozaj fantastickí a bavte sa až do rána. To je len tak akože benefičný ples, hej? Len aby ste videli, že what's a go? Zábava do rána. Inak to bol už 8. ročník benefičného plesu pre domov sociálnych služieb Jesienka tu v obci Prochod. Aby ste vedeli, kde je Prochod na mape Slovenska, tak je to pre Hliníku nad Hronom. Čím menšia obec na Slovensku, tým príjemnejší a milší ľudia. Negeneralizujem, ale moja skúsenosť s Prochodom, Prochodom, s obcou Prochod je asi taká. Jedna hodina 15 minút, smerujem späť domov, už som v Tekovských Nemciach a teším sa strašne na ráno, aj preto sa aj trošku ponáhľam domov, lebo ráno chcem u seba rozbaliť jednu veľkú čiernu krabicu, ktorú ste možno už niekde videli, ale chcem ju rozbaliť, ja už viem presne, čo je vnútri a chcem, aby ste boli pri tom. Veľmi som sa tešil na tento moment, pretože som videl všetky videá všetkých veľkých americko-zahraničných youtuberov, ktorí už mali možnosť odskúšať DJI Mavic Air, najnovší prírastok do rodiny Mavicov. Drón je moja obľúbená záležitosť, to ste asi postrehli. Chcem veľmi pekne poďakovať a pozdraviť chlapcov z www.drony.sk. Chlapci do Košíc, Marian, ďakujem veľmi pekne, že ste takto expresne zareagovali a poslali ste mi na vyskúšanie práve tento Mavic Air. Čakám trošku len na lepšie počasie, aby ste si nemysleli, že som na to zabudol alebo že sa na to neteším. Čakám len na trošku lepšie počasie, lebo keď je taká vonku zimná šeť, tak asi ani tie zábery nie sú bohviečo. Ešte stále tento DJI Mavic Air ostáva zabalený v tejto fólii aj v tejto krabici, pretože chcem k tomu naozaj spraviť separátne také recenzné video, kde by som tento nový prírastok do rodiny DJI dronov, teda Mavic Air, porovnal s tým, ktorý používam doteraz a s ktorým som nadmieru spokojný, takže DJI Mavic Pro versus Mavic Air. Robili to asi všetci, ktorých možno sledujete aj vy a ktorých sledujem logicky aj ja, ale v podmienkach mojich to ešte podľa môjho názoru nikto nejak zvlášť asi neporovnával. Takže k tomu separátne určite video. Ďakujem ešte raz. Ale ešte, aby som na jednu vec nezabudol. Nikdy som s tým nemal žiadnu skúsenosť, ale že vraj by som to tiež mal otestovať a možno by to trošku aj technicky vlogy skvalitnilo, hlavne presuny a iné záležitosti. Takže neviem ani, ako sa to číta. Z-H-I-Y-U-N. Z-H-I-U-N.
sorry, z Hyun Crane 2 stabilizátor. Generáciu predtým som mal položenú v rádiu, zabalenú v krabici a nedostal som sa k tomu, aby som to celé otestoval. V najbližších možných dňoch, týždňoch, situáciách vyskúšam aj niečo takéto. Môže to určite skvalitniť vlogy, možno nie obsahovo, ale na to ste zvyknutí, ale forma je niekedy tiež dôležitá, takže test tohto určite tiež. Môžeš mi prosím ťa zrekapitulovať, čo práve povedal čašník, ktorý nás obsluhoval? Ďakujem za podporu, čo sa týka tenisiek. Air Max 97 sú aké? Svetové. No. Air Maxy 89,5 čierne sú konvice. Nepovedal konvice. Ale ja som počula konvice. Ale povedal reálne? Bombice. Takže Veri, chcem, aby ste vy boli spolu v zábere. No. A aké sú Air Maxy 97? Ale mne sa nepáčia to, ja neviem už čo ďalej máme, prečo sa ešte stále o tom bavíme vlastne. No ale pozri sa, ale aké ja sú? Ja som ráda, že máš aj podporovateľov v tvojom svetové. Kuse. Svetové, však? Takéto. Takto svetové, vidíš Veri, takže... Máš pravdu. Je síce nedeľa, ale chceli by sme sa všetkým našim tenisovým priaznivcom a fanúšikom trošku ospravedlniť, lebo dnes to asi nedáme. Mm-mm. To nestíhame. Mm-mm. Na budúce, ale ja si myslím, že by sme mali aj tak mať trénera. Aha. Vieš. Ako, ja s tým súhlasím určite, ale hlavne potrebujeme ešte dokončiť tvoju tenisovú výbavu, takže potrebuješ dobré tenisky na Anťuku. Anťuku. Ideme teraz zobrať verčené kvety a darčeky z piatkovej oslavy, tak tam mi na mieste povieš, ako sa ti páčilo, dobre? Krásna téma. Krásne si to ukončil. Ešte v závere minulého týždňa sme absolvovali v piatok jednu nádhernú narodeninovú oslavu, ktorá bola venovaná k dožitým, chvala Pánu Bohu, k dožitým 29. krásnym dožitým narodeninám našej milovanej Verky. Pri tej príležitosti a do tohto vlogu teraz, keďže sa nám nepodarilo ešte spraviť unpack dronu, tak spravíme novú rubriku, ktorá sa bude volať Very's Unpack. Very mudruje a teraz bude, že Very varí. No, tam ešte nie. Very rozbaluje. Prinesol som ti aj, nech to je, aj s takzvaným POV, čo je samozrejme, že jedna z mojich najobľúbenejších pornografických rubrík. Ja som presne vedela, že môžeš. Nech sa páči, pripravil som ti GoPročku. A čo, kam si ju mám dať? Na gebuľu. Na gebuľu. Je to nastavené naozaj na tvoju šírku. Tak. Nech je takzvaný Varys Unpack aj trošku ako z jej pohľadu, že ako to ona prežíva. Tie všetky darčeky sú od, povedz od koho Veri. Od mojich kamarátov, od našich kamarátov, ale teda viac mojich asi. Kamaráti, kolegovia. Známi, trošku možno rodina. Áno, tak. Ideme na to, zapnem ti GoPro. Kolekcia... Jeseň, zima 2051. Mhm. Toto nie je nič sponzorované, nič podobné, aby som to nemyslel. Ja si myslím, jedine tvoj vizuál je sponzorovaný, naozaj. Ty. Idem odbaľovať. Je skvelo, že hneď prvá cena je vibrátor. To čo je? To je banána. Banána bunker. Čo je banána? Neviem. Ale je to tento istý baliaci papier je, tak to bude asi... A to je asi na odloženie banánu. Ďakujeme veľmi pekne. Chcel by som poďakovať aj mojej youtuberskej kolegyni Mome za 7-dolárový darček. Moma, ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme ťa s Verkou. Toto, neviem, čo to je. Určite to využijeme. Ja si myslím, že... No. Ale... To je asi nejak takto. No, poďme ďalej. Dve vodky. Ma premôže clivota. Voucher na masáž vo dvojici podľa vlastného na výberu, ktorú nasledujú ranečky so šampičkom. Platím ja všetko, najžela Marická. So sweet. To je krásne, to si odkladám. Marická je moja najlepšia kamarátka, ktorú poznám, odkedy som mala 6 rokov. Čo už je 23 rokov. To je tvoja dcérenka Lucka, ďakujeme. Teda, ďakuješ. Mňam, toto bude nejaká krásna sviečka. Mám strašne rada sviečky. Mňam. Vonia ako nebičko. Už ma to otlačilo teraz tá GoPročka, takže už si ju musím nechať. Rituals.
Rajbanie s japonskou čerešňou. I like. OK. Odpájame sa od GoPročky. Vidíš, že takto to filmujú. Super. Aha. Od ješka, od prsenka. Je to úžasné a hlavne preto, lebo presne vidím, že ma moji kamaráti, ktorých som si veľmi dôkladne vyberala celý život, tak ma poznajú, lebo som dostala kopec perfektných knížiek, dostala som sviečky, ktoré zbožňujem, dostala som nejaké vínko, dostala som nejakú kozmetiku, takže úplne, že nikto mi nekúpil nejakú akože hovadzinu. Len je to po anglicky, tak to tak voľne preložím, že buď ananás, stoj rovno, nos korunu a buď sladká, alebo taká sladká vnútri. Aha. To je veľmi pekné. Ja tiež poznám jeden dobrý vtip s ananásom. Áno, otec išiel do krčmy, ananás, viem. Ľudia chcú vedieť, aké knižky. OK, takže tak dostala som. Stopárovho sprievodcu galaxiou, ktorý asi poznáte mnohí. Uh-huh. Douglasa Adamsa, to je to číslo 44, či ako to je? Ja som to nečítala nikdy, takže... Je to iný žáner, ako ja poznám, alebo teda ako čítam, ale veľmi sa na to o to viac teším. Podstata hledání ženské síly. Kurandera, Hernánu, Araše, Mamany, ale je to, vyzerá to veľmi zaujímavé. Kto to napísal, prosím ťa? Hernán, Araše, to sú jak tie tenisky, to musím poznať, Mamany. Dostala som v orechovej škrupinke. Toto je od starej Javorovej, teraz si čítam venovanie. To je moja úžasná kolegyňa Zuzka Javorová. Odkedy sa vydala, tak ju volám stará Javorová, ona to neznáša. Fire and Fury inside the Trump White House. S pekným odtieňom pleti, ako vždy. Toto je veľmi pekná kniha vraj. Nečítala som ju nikdy, ale počula som o nej. The Sun and Her Flowers. Básne. Ja som kedysi písal básne, vieš o tom? Ty si aj mne napísal báseň. No a vieš, kde vyšli moje básne? V časopise Dotyky. Veľmi správne, to si naozaj pamätáš? Áno, ja počúvam všetko, čo hovoríš. Jasne. Veľmi sa teším, toto je vlastne predloha, alebo teda podľa, neviem, či podľa filmu urobená kniha, alebo ako to je k tomu, čo je teraz v kinách, to Darkest Hour o Winstonovi Churchillovi, Najtemnejšia hodina. Takže perfektne, dostala som na čajík hrnček, dostala som čajík, dostala som, aha, a ešte veľmi vtipné toto, pretože ja som do pozvánky, ja som urobila len tak veľmi ľahko tú oslavu a dala som len pozvánku na Facebook a tam som napísala, že ak by niekto potreboval tipy na dary, tak auto mám rok výroby 2014 a už je 2018, tak som dostala nové auto. Treba ho zaliať vodou, ono podrastie. To bolo super. Takže ďakujem vám všetkým, vy viete, kto ste tam boli a všetci ste super. A ja prídem rada na vaše oslavy a možno ešte aj tú 30-ku oslavím na budúci rok. Veď počkaj, ušetri nejaké veci a tie môžeme potom dať... Áno, myslíš ako ty na oné Vianoce? Čo? Keď si dal svojej švagrinej knižku. S venovaním, ktorú ti dala ona rok predtým. No tak to je recyklácia, tak ja som ju prečítal a dal som ju späť. Áno, a toto sme dostali obrovské, ale teraz som dostala obrovské šampanské, takže toto keď bude mať fakt, že veľký splín, tak... Budeš organizovať aj 30-ku? Tak ty máš ten rok 40-ku, tak možno to nejak spolu dáme dokopy. Koľko mám? 40. Jo. Ale vyzeráš každým rokom lepšie a lepšie. Aj ty. Dobre, upratať. A spať. Konečne môžeš ísť do formuly. Pozývam na šampanské. No a ako vyzerá toto na Formule 1? Jak sa to robí? Môžeš tu... Aha. Ale nie, ponúknem aj teba. Toto keď som celá vypila, tak... Asi by bola so mnou zábava. Alebo možno už ani nie. Asi skôr nie. Asi skôr nie.